Také zmiešané, ale na scoreboard vidíme, že sme vyhrali, takže to je momentálne to najpodstatnejšie. Myslím, že troška sme s tým rátali, opäť sme mali ťažký štart. Chvala Bohu sa to dokázalo otočiť a vyhrať zápas, ale musíme popracovať na tých štartoch, pretože proti superovi, ktorý príde napríklad v stredu, keď sa nám to takto podarí, tak neviem, či to stihneme do konca zápasu stiahnuť. Čomu to pripisuješ, ten štart? Ešte sme na to prišli, asi sa musíme porozprávať s týmom, že v čom to je, lebo si myslím, že sme koncentrované, dobre sme pripravené po tej rozcvičke, takže musíme sa porozprávať a zistiť to, ale je to jedine podľa mňa o koncentrácii. A potom v tej druhej štvrtine ste to otočili, fantasticky 34 bodov. Čo tam rozhodovalo v tých momentoch? Agresivita v obrane jedine. Hneď ako sme začali agresívne brániť, prišiel aj útok a už potom sme sa dostali na tú svoju hru. Berieme si z toho to pozitívne, z tých negatívnejších vecí sa musíme poučiť, lebo myslím si, že takýto slabší štart by nás s rešpektom voči superovi, ale proti silnejším superom mohol stať výsledok. Čo stálo za tým slabším začiatkom? To si musíme aj my vyriešiť šatni a prísť mentálne nastavení všetci tak, že sa začína od prvej sekundy. Trénerka hovorila aj Sabi vlastne, že potom tej druhej štvrtine už bola zlepšená agresivita a tieto veci. Čiže súhlasíš s týmto, že od tej druhej štvrtiny už ste hrali to, čo ste chceli? Áno, určite súhlasím. Keď priniesme viacej energie na ihrisko, začína to, myslím si, že v obranej časti a potom sa všetkým hrá lepšie v útoku. A hlavne, keď nedovolíme superovi pomýšľať nad tým, že môže s nami hrať a treba to zastaviť od začiatku. Košice boli silným superom a či vás tak potrápili? Myslím si, že oproti minulému roku stúpla nejaká ich kvalita aj tým, že priniesli nejaké zahraničné hráčky a je to super pre náš slovenský basketbal, že je viac tímov konkurencieschopnejších. Všetko. Furt sme v tom istom a v polčase som podala iba vlastne jednu otázku, teda som sa opýtala jednu otázku, že čo treba zmeniť. Či sme zmenili, možno trošku v rozcvičke, meníme základné päťky, aby sme sa dostali do nejakého, alebo našli to správne k tomu, aby to fungovalo, aby sme nemali taký začiatok a ešte stále je to v podstate to isté. Hej. V druhej štvrtine už som nemala čo vytýkať, už zrazu to ide, išlo všetko, zrazu išla agresívna obrana, entry, pesty sme zavreli, získali sme lopty, donútili sme ich 24 stratám, veľmi jednoduchým a z toho sme dávali potom body, no len to musí prísť od začiatku. Čiže tá druhá štvrtina spĺňala tie kritériá a takto by ste sa si chceli prezentovať? Určite áno, potom ten druhý polčas sme si povedali, že ten začiatok musí byť dobrý, on aj bol dobrý, ale po 3 minútach zase sme sa dostali do nejakého útlmu a možno to je vtedy čas na nejaké prvé striedanie a možno sa budeme dostávať do nejakých rýchlejších striedaní. Čaká nás Ružomberok, ďalší silný super, niečo zlepšiť okrem toho začiatku? No musíme zlepšiť všetko. Oni nás proste zbijú a nedarujú nám nič zadarmo, hej. Bolo to vidno v posledných zápasoch, čo hrali s Ostravou a to isté budú hrať aj teraz. Takže musíme sa s tým pobiť sami a ja verím, že keď sa my s tým pobijeme a dokážeme sa s tým vyrovnať, tak môžeme byť úspešní. No, tak myslím, že výsledok je taký, jak sme asi očakávali, ale priebeh nemusel byť taký a my, kým sme vládali a kým sme robili to, čo máme robiť, tak to aj vyzeralo, myslím si, že celkom dobre. A to, že my nie sme zohratí, my nemáme za sebou prípravu skoro žiadnu basketbalovú a bolo to vidieť, ako Bystrica je niekde inde. My sme mali problém vyhodiť z autu, pretože ešte si nepamätáme ani tie základné veci. Na našich stratách sa vybudoval ten náskok v priebehu druhej štvrtiny. Tá rozhodla o všetkom, ktorú sme vrali 34-13 a tam sme sa vzdali a to je presne o tom, že naše mladé hráčky, proste tak, jak na začiatku, kým ešte mali nejakú dôveru, tak boli použiteľné. V momente, kedy sa prestalo trošku dariť, tak spustili ramienka a dali sme si kopu bodov vlastných, jak ja to hovorím, takých, že vlastne super sa na nich vôbec nenadrel a to, že tá rotácia supera je oveľa väčšia, to vieme. Akože určite my v momentálnom stave nie sme rovnocenný super v Bystrici. Bola kopa momentov, s ktorými som spokojný a ak sme dokázali behať, kým sme vládali, tak sme ukázali, že môžeme byť nebezpeční a uvidíme, aká bude naša budúcnosť. Od toho sa odvíjajú aj ďalšie výsledky.